Tak Paťo, vítězná generálka za námi, jak ten zápas hodnotíš? Tak bol to taký bojovný zápas, behaví, oni boli nepríjemní v súbojoch, ale posledný zápas v príprave, som rád, že sme to zvládli a teraz už sa tešíme hlavne na tie ostré zápasy. Byli až moc behaví. Boli až moc dotierní. Čekali ste? No, tak už minulý rok sme hrali túto Španielsku s Korejcami a to je podobné, tiež boli taký nepríjemní a vtedy sme dokonca asi aj prehrali. Bylo to i zdravé vyhecovanie, nebo až nezdravé vyhecovanie? No, miestami možno až tie súboje ak v ostrých zápasoch, ale tak aspoň nás to pripravilo na tie zápasy, ktoré nás teraz čakajú. Vlastne za 7 dnů nebo za 8 dnů vstupujete do sezóny. Tušíš, v jakém rozpoložení, v jaký formě? No, tak to ťažko povedať teraz, lebo tá pauza bola celkom dlhá a po tej pauze je to iné, ako keď sa hrá na jeseň. Teraz musíme sa do toho dostať, ale verím, že sme pripravení dobre. Celá príprava bola dobrá, ani nikto nebol zranený, akurát hejdi z chvíľku, takže by sme mali byť dobre pripravení. A za tých 7 dnů sa dá skýhnúť co? Jenom sa vyladiť? No, tak nejak tak trénovalo sa dosť, takže teraz už ten posledný týždeň bude taký vyladovací, by som povedal.